Šťastia, zdravia, lásky a Božieho požehnania tak trošku pre vás, aj pre nás. Hradia spievali bratia Kolárovci v tomto zložení. Prvého slova spev, starší brat Tomáš Kolár. Legendy Prievidza, dovidenia, ahoj! Druhého slova spev, mladší brat Marek Kolár. Ďakujeme, krásne, ešte super, ahoj! Priatelia, dobre si všimnite malého, ale silného cymbalistu pred dvoma rokmi na Kysuciach zabil medveďa. Pozor, nie rukami, ale autom. Cymbalista Miško Julius Hudy. Bicí nástroje Patrik Červenák. Na rokovom festivale aj náš kamarát Peťo Runčík, gitara. Kontrabas a spev Štefan Repka. Majte sa krásne, dovidenia, ahoj! A dnešný podvečer aj moja maličkosť, akordeón, saxofón a trošku hovoreného slova Šivo Kolár! Krásny podvečer, ďakujem, ahoj! Skúste sa so mnou zakričať, poďte! Hej!